také drobné organizačné pokyny. Vidím, že ste dosť blízko, takže vás nebudem mať bližšie. Keby sa tu vyskytli náhodou nejaké provokácie, čo si nemyslím, tak si to netreba všímať, ale upozorniť policajtov, ktorých je tu dosť, ktorým ďakujeme za to, že nás tu strážia. A ďakujem a napriek tomu, že polovica ďalšia ľudí odišla do Bratislavy, som rád, že aspoň sme sa tu takto zišli. Ja len na úvod spomeniem, že táto naša oslava slobody trvá už druhý deň v podstate. Včera sme mali také podujatia, kde sme vlastne po obede sadili strom slobody, kde nám pomohla iniciatíva Strom darom. Predtým ešte ráno sme vysadili ďalšie stromy, vysadili sme ich pred kinom Mier. A potom neskôr po obede sme mali workshop, kde prišli mladí ľudia, aj deti, aj tínedžeri, vyrábali si billboardy, niektoré tu aj vidím krásne, a banery teda, ktorými transparenty, ktorými chceli vyjadriť svoje myšlienky. Taktiež sme konzultovali aj rečnícky prejav, ktorý tu aj dneska odznie od niekoho z mladých. A neskôr večer sme mali diskusiu s Ivetou Radičovou, predpokladám, že viacerí z vás na nej boli. A dneska sme pokračovali premietaním filmu o 3:00. To bol film Občiansky prúkaz. Tam bola trošku účasť slabšia, ale prišlo zo 20 ľudí aspoň. A teraz tu máme vlastne zhromaždenie a hneď ako skončíme, tak sa začína divadelné predstavenie Polnočná omša. A to bude v bývalom CKčku, teraz je to Dom Matice na Nábrežnej. Takže kto má záujem, je tam tiež témou, je sloboda, tak nech sa páči, vstup voľný, môžete ísť podporiť našich divadelníkov, divadlo Paradox. Ja si zoberiem na úvod prvé slovo a v podstate veľmi som rád, že ste prišli, keďže už je to predsa len tých 36 rokov a tá nežná revolúcia, si myslím, že zmenila tie naše životy viac, ako sme si možno, že po niektorých doteraz mysleli. Ja mám osobne taký trošku dojem, a to je, poviem vám úprimne, aj keď naháňam rečníkov, alebo teda žiadam rečníkov, aby prišli, povedali, aj títo novozámockí činovníci, ktorí ešte niektorí si veľmi dobre tie udalosti pamätajú a boli vtedy aktívni, tak mám trošku dojem aj minulý rok, aj tento rok, že tá myšlienka tej nežnej revolúcie trošku vybledla. A práve v týchto situáciách teraz, aké sa dejú v našej krajine, až teraz nám to v podstate v plnej miere dochádza, že tá demokracia nie je zadarmo, tá sloboda nie je zadarmo, tu si proste treba uctievať, treba si ju brániť, treba sa aj venovať. Ja mám pocit, že za tých 36 rokov sme trošku zaspali, že sme si na to zvykli a osobne poviem aj ja som to mal ako dané, že proste to je niečo nemenné. Teraz vieme, že táto naša sloboda môže byť v ohrození a preto musíme každý, alebo kto vie, aspoň v akej miere konať tak, aby sme si ju jednoducho ubránili. Ide totiž o to, že totalita a proste tieto nedemokratické režimy, to ono nepríde zo dňa na deň. Hej? To sa pomaličky vplíži, tak nebadanie, krôčik po krôčku, potichučku, pomaličky. Preto som spozornil už v 2023. v zime, respektíve v 2024. úplne na začiatku roka, v januári, keď sme začali robiť prvé zhromaždenia. A to bol ten prvý krok súčasnej vlády, kde v podstate došlo k obmedzeniu istých ustanovení, zmene toho trestného zákonu, špeciálna prokuratúra bola rozpustená. Pre mňa ako právnika to bol skutočne varovný prst, lebo sa zvykneme aj zaoberať aj s touto drobnou kriminalitou a ja som vedel, že tam není ružová situácia a jednoducho už teraz vidieť, že tie kroky tej vlády jednoducho neurobili našu krajinu bezpečnejšou. Tak ja som veľmi zvedavý, ako sa s tým vysporiadajú, lebo niečo sa tam bude musieť zmeniť, keďže sa začína oplatiť kradnúť v našej krajine a to nie je veľmi pekné. A nie je to v súlade s tými ideálmi, za ktoré sme štrngali pred 36 rokmi. Za to obdobie, čo sme sa stretli naposledy, inak my sme mali aj v lete,
lete sme mali tiež jednu akciu, bola to pripomienka výročia okupácie vojskami Varšavskej zmluvy 21. augusta. Tam sme v podstate pripravili taký veniec, ktorý stále ešte dumáme kam umiestniť, ktorý mal pripomínať túto udalosť. Čiže aj toto sú také kroky, ktorými v rámci našej iniciatívy Fórum NZ chceme istým spôsobom nezabúdať a pripomínať tieto podstatné milníky. Otázkou súčasného dňa, alebo to podstatné je, že kam chceme patriť. Slovensko sa v súčasnosti nachádza na raz cestí. To znamená, že nejakým spôsobom si momentálne vyberáme cestu, ktorou sa chceme ďalej uberať. Chceme sa prikloniť k hodnotám totalitných režimov, bereme si za vzor krajiny ako Rusko, Uzbekistan, Vietnam, kam naši predstavitelia cestujú? Nemyslím si. Mali by sme zostať orientovaní prozápadne, proeurópsky a hlavne podporiť všetky kroky Európskej únie, ktoré nám absolútnej drtivej väčšine hrajú v prospech. A preto som rád, že aj v takomto daždi, v takomto počte sme sa dali dokopy, aby sme tu dali najavo, že si jednoducho tú slobodu ubránime. Že tá demokracia stojí za to vystúpiť, ísť na to námestie, do nepohodlia, do dažďa a jednoducho, že o ňu stojíme, že si ju neodovzdáme a nikto nám ju určite nezoberie. A počujem kľúče, výborne. Viete, ono aj keby prišlo k najhoršiemu, a nechcem malovať ja žiadne čierne scenáre, ale keby sa tu, nedaj Bože, nejaký vojenský konflikt strhol z východu alebo niečo podobné, ten západ sa veľmi pozerá na to, ako tí ľudia reagujú v tých krajinách a odkazujem napríklad na SNP, kde proste tiež tá istá revolta alebo vzbúra nastala z dola od ľudí, jednoducho sa nepoddali a povedali, že kam chcú patriť, že chcú patriť do demokratického sveta. Žiaľ, tie ideály 17. novembra veľmi rýchlo po tom 89. roku padli nejako do úzadia. Začali sa tam nejaké politické mocenské boje, ktorých predstaviteľ bol napríklad Vladimír Mečiar. Áno, to je presne to, čo nás stále brzdí. Títo vodcovia, ktorých hodláme ako dáv nasledovať. Tá eufória rýchlo opadla, ale ja som toho názoru, že tá myšlienka toho 17. novembra, tej nežnej revolúcie, ostala stále živá a silná a je hodná ochrany. Spoločnosť sa javí, že je rozdelená na dva tábory, čo je veľmi nebezpečné a musíme k tomu pristupovať obzvlášť citom. Proste je tu časť obyvateľstva, ktorá je orientovaná prozápadne, možno, že trošku viac liberálne, ale aj napríklad sú tam aj kresťania, ktorí uznávajú tradičné hodnoty a potom je tam tá druhá časť, ktorá jednoducho si cení tie ako keby východné hodnoty. Ale ja som zahliadol takú štatistiku v poslednom čase, kde bolo určené, že koľko ľudí zo Slovenska žije v akých krajinách proste na celom svete. Rusko bol veľmi, veľmi maličký počet. Tam sa oficiálne uvádzalo nejakých do 1000 ľudí. 350! Dokonca len. A keď sa to porovná s tými krajinami západu, tam hovoríme, že to stúpa už k 1 000 000, sa mi zdá celkovo. A teraz ja nerozumiem úplne tým ľuďom s tým proruským sentimentom, že jednoducho, čo to je len? Propaganda? Alebo kde vidia tie klady spomienkový optimizmus možno, ale oni nemajú na čo spomínať dobre, podľa mňa. A ja sa veľmi čudujem tým ľuďom, že vzliadajú k takým hodnotám, ktoré nám jednoducho nemôžu byť v žiadnom prípade blízke. Tá rozpoltenosť vidieť aj v súčasnosti, aj teraz tie posledné udalosti prejaví určité neznášanlivosti cítime aj my, keďže ja ďakujem veľmi pekne našim dievčatám z iniciatívy, ktoré veľmi rýchlo zareagovali na výzvu, ktorá sa objavila na internete a jednoducho zobrali kriedy do rúk a zvolali sme zo pár ľudí
a neváhali sme jednoducho ten prejav dať takisto kriedou na cestu. Môžeme o tom špekulovať, či tie slová, ktoré použil ten študent, sú úplne najvhodnejšie a možno, že tam by tá polemika bola aj proste daná, hej, že vecná, ale jednoducho tá sloboda prejavu si jednoducho si musíme vážiť aj v prípade, ak presahuje len určité medze, ktoré sa nám zdajú úplne vkusné. Čiže on mal právo vyjadriť si ten názor. Samozrejme, mohla ho škola, dajme tomu, potrestať, ale to, aby ho odviekla polícia, jak niekedy v rokoch 70. alebo 80. ako sme práve dneska pozerali v kine, v tom českom filme, tak to je podľa mňa absolútne neprístupné. Tie 3 videá, ktoré sa objavili z tejto našej akcie, mali následne 1 000 000 zliadnutí na Slovensku. Čiže 1 000 000 krát to bolo prehraté a ono sa to nezdá, sú to také maličké veci, ale s veľkým dosahom. A istým spôsobom som veľmi hrdý na dievčatá, že sa im podarilo tú nežnú kriedovú revolúciu na Slovensku pomôcť jej trošku na nohy a rozbehnúť. Je to skvelý pocit a zatlieskajme im, lebo to není úplne bežná vec. Bravo! A môžem povedať, že sa chytili potom už aj mladí. Ja som tam včera videl mladých ľudí, študentov, určite sú tu aj niekde v dave, stredoškolákov, ktorí prišli a jednoducho cez aj takéto prejavy sa začínajú zaujímať o tie veci a ja, keď sa nad tým častejšie zamýšľam, ja si myslím, že my moc inú šancu ani nemáme ako to, že jednoducho si brániť tú demokraciu aj tým spôsobom, že budeme odozdávať tie naše pohľady tým našim nasledovateľom, tým mladším, aby sa nezabudlo, hej, že oni nevedia, čo to bolo žiť v socializme. Ja si to ledva pamätám, som odžil 8 rokov, hej, takže veľmi, veľmi útržkovito, ale proste ono sa na to zabúda, hej, že tá sloboda nie je zadarmo a treba za ňu bojovať. Ja na záver len chcem poukázať toľko, že za touto celou nežnou, ktorú sa nám podarilo spoločnými silami rozbehnúť v 40 mestách a zahrania viac ako 80 podujatí, stoja aj mimovládne organizácie, ktoré nám s tým pomohli. Je to najmä Platforma pre demokraciu, ktorá združuje mimovládne organizácie. Je tam potom iniciatíva Chcem tu zostať s projektom, a taktiež sme spolupracovali s projektom Mestá za demokraciu. A samozrejme miestne iniciatívy Fórum NZ, Stromdarom, Túlava Čitáren a divadlo Paradox. Ja vám ďakujem ešte raz veľmi pekne, odozdám slovo ďalšiemu rečníkovi a poprosím teraz Jara Feldeša, ktorý spolupracuje tiež v našej iniciatíve. On nie je priamo ani zámčan, ale ako on sám hovorí o sebe nasratý občan, rád príde a vždy nám pomôže aj na týchto akciách, ale aj v Nitre. Takže nech sa páči, občiansky aktivista Jaro Feldeš. Tak na úvod technická poznámka. Dámy tu vpredu majú krásne odznaky, môžete si ich prísť vyzdvihnúť. Respektíve pôjdu medzi vás, medzi ľudí, budú ich rozdávať. Takže dobrý večer, dámy a páni. Ja sa volám Jaroslav Feldeš. Mám 36 rokov, manželku a 2 deti. No a chcem tu zostať, chcem tu žiť a chcem, aby to isté chceli aj moje deti. Začnem tak trošku z minulosti. 17. november ako deň boja za slobodu a demokraciu má takú dlhú a zaujímavú históriu, aj pomerne úspešnú. Neviem, či ste vedeli, ale ono to začalo už počas druhej svetovej vojny. 17. novembra 1939 SS vtrhlo na internáty vysokých škôl v obsadenom protektoráte Čechy a Morava a 1200 študentov odvlieklo do koncentračných táborov len za to, že protestovali proti okupácii ich krajiny. Potom v 48. po komunistickom prevrate a monster procesoch v 50. rokoch prišla Pražská jar. Pražská jar bola opäť potlačená vpádom komunistických vojsk z okolitých krajín. Ale ten občiansky odpor v nás nezadusila. Išiel v nás ďalej, skryto,
ľudia sa možno že báli alebo nenačerpali dostatok odvahy a energie, aby sa opäť postavili zlu na odpor. Ale v 89. 17. novembra sa to opäť stalo. Študenti vyšli do ulic. Vyšli do ulic aj umelci, divadelníci a potom postupne aj rôzni iní ľudia, obyčajní, nasratí ľudia ako ja. A podarilo sa. V decembri komunistická vláda odstúpila. A dnes my tu opäť stojíme v takomto počasí, v dosť hojnom počte a z rovnakého dôvodu. Naša krajina sa uberá veľmi zlým smerom. Hrozí, že sloboda, demokracia, možnosti, ktoré sme tu doteraz mali a ktoré sme považovali za samozrejme, jednoducho zmiznú. A je to vlastne veľmi dobré, že sme opäť tu. Jednak si pripomíname, že to nie je zadarmo a jednak vidno, že my ten boj proti zlu máme v krvi. Každá jedna generácia za posledných 100 rokov mala ochotu, silu aj vôľu vzdorovať. A rovnako je to aj v nás. Pokiaľ sme tu, nikdy nezvíťazia. Takto totiž totalitné režimy fungujú. Snažia sa, aby sme zabudli na našu minulosť a aby sme čokoľvek, čo si oni v danom momente vymysleli, brali ako svetosvetú pravdu. Nesmieme im to dovoliť. Nesmieme zabudnúť na naše úspechy v minulosti, keď sme si tú demokraciu a slobodu ubránili. Oni totiž to postavia takú Potemkinovú dedinu. Vymyslené miesto, ktoré neexistuje a kde je navonok všetko v poriadku. Napíšu do ústavy alebo aj do zákonov. Rovnako to bolo aj za komunizmu. Napísali právo na zhromažďovanie. Napísali tam právo vyjadriť názor, slobodne voliť a tak ďalej, ale realita bola úplne iná. A keď niekto chcel, aby to naozaj bolo tak, ako to bolo na papieri, tak dostal obuškom. Alebo na ňom poštvali psa, alebo aj horšie. Máme šťastie, že takú moc dnes Fico nemá. Nemôže toto s nami spraviť. Tvári sa, že nám nič nezakazuje, že nám neubližuje. Ale nie je to pravda. Škodí nám naozaj extrémne. Nemôže na nás poštvať štátnu moc. Jednoducho nemôže. Poctiví policajti ho neposlúchnú. Zákon to nedovoľuje. A preto sa snaží rozoštvať nás medzi sebou. Snaží sa poštvať mladých proti starým. Starých proti mladým. Jedných proti druhým. Nemôžeme mu to dovoliť. Musíme držať spolu. Extrémizmus, rasizmus, fašizmus, šovinizmus, akýkoľvek tento negatívny izmus, a naozaj je to negatívne, je to zlo, nie je to názor, je to zlo. Nesmieme tomu dovoliť, aby nás to ovládlo. 17.11. sa naši starí rodičia postavili zlu. My sa tomu staviame opäť. Dokážeme to. Chcel by som vám povedať ešte na záver takú poslednú povzbudzujúcu možno myšlienku. Tieto kulisy tej Potemkinovej dediny, ktorú si oni postavili, oni už padajú. Už nikoho neoklamú. Všetci cez to vidia. Vidíme tie horiace ruiny za tými kulisami. Vidíme aj, ako sa znášajú súpy, aby sa nažrali. Toto je naša krajina a my im ju nedáme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. My sme slúbili týmto našim mimoládkam, že nebudeme tu nejako haniť nikoho, ale zároveň je brané na vedomie, že je sloboda prejavu, takže keď tak hovoríte, tak si to budeme aj prijať. Ja len upozorním, že máme aj odznaky, ktoré budeme rozdávať a máme aj trikolóry, ktoré sme nejaké už rozdali, tak kto bude mať záujem, tak si nechá pripnúť. Keď nám prispiejete nejakým drobným darčekom, tak to zase použijeme na ďalšie zhromaždenie, ak bude nutné, vyzerá, že áno, a budeme veľmi radi. Takže dievčatá chodia niekde medzi vami, keď ich stretnete, tak vás potom radi obslúžia. No a teraz, čo sa týka toho včerajšieho workshopu, tak okrem zopár veľmi pekných transparentov vznikol aj taký nápad, že jednoducho
dať šancu mladým sa prejaviť. Keď už starší nechcú hovoriť, čo je pravda, tak sme si povedali, že prečo nie. Skúsime dať šancu mladým prehovoriť a máme tu teda Mateja Borika, ktorý je tretiak na Novozámockom gymnáziu a taktiež je členom Mládežníckeho parlamentu Nové Zámky a prejavil záujem že by vám chcel niečo povedať. Je to už druhýkrát, čo má byť zástupca tohto parlamentu. Tu prvýkrát sa to nepodarilo, myslím, že to bol na jar tohto roku a teraz je tu Matej. Nech sa páči, Matej, poď nám porozprávať. Chce to veľkú odvahu, trošku mu zatlieskajte, lebo nie je tu sranda tu stáť. Dobrý večer, priatelia. Vážení pamätníci, vážení hostia. Stretávame sa dnes na tomto námestí, aby sme si pripomenuli chvíle, ktoré zmenili našu krajinu a tým aj naše životy. Pred 36 rokmi v novembri 1989 vyšli do ulic 10 000 ľudí. Nie s kameňmi v rukách, nie s nenávisťou v srdci, ale s kvetmi, s piesňami, so svetlom sviečok. Vyšli s túžbou po slobode a práve preto to bola nežná revolúcia. Nežná, ale silná, tichá, ale nezastaviteľná. V ten čas sa rodila demokracia, sloboda slova, sloboda myslenia. Ľudia prestali mlčať, začali sa znovu učiť hovoriť nahlas o pravde, o spravodlivosti a o dôstojnosti človeka. Dnes o viac než 30 ročia neskôr tu stojíme aj my. Nová generácia, ktorá ten november nezažila a generácia, do ktorej patrím aj ja. Nenarodili sme sa v čase totality, ale v čase slobody. A práve preto si ju musíme vážiť ešte viac. Pretože vďaka tým, ktorí sa nebáli, môžeme my dnes študovať, robiť to, čo nás baví, hovoriť to, čo si myslíme a byť tým, kým chceme byť. Vďaka nim môžeme žiť v slobodnej krajine a to je obrovský dar, ktorý nesmieme premrhať. A možno si niekedy ani neuvedomujeme, keď sa smejeme s kamarátmi, keď slobodne cestujeme, keď píšeme svoj názor na internete, ale toto všetko je ovocie novembra 89. Nie je to samozrejmosť, je to dedičstvo, ktoré treba chrániť. A predsa sloboda nie je samozrejmosť, nie je to dar, ktorý raz dostaneme a môžeme naň zabudnúť. Sloboda je ako oheň, musí sa udržiavať, inak zhasne. A tu prichádzame my mladí. Mnohí hovoria, že mladá generácia je ľahostajná, že ju nezaujíma, čo sa deje, ale ja tomu neverím. Vidím okolo seba mladých ľudí, ktorí sa starajú o svoje okolie, ktorí pomáhajú a ktorí sa angažujú. Nie sme generácia, ktorá mlčí, sme generácia, ktorá sa pýta, ktorá hľadá riešenia a ktorá chce meniť svet. My mladí ľudia nie sme len dedičmi slobody, ale sme jej pokračovatelia. Nežná revolúcia nie je len príbeh našich rodičov, je to aj výzva pre nás. Je to pripomienka, že aj generácia, ktorá vyzerá byť príliš mladá, môže byť generáciou, ktorá vie zmeniť dejiny. Nebojme sa byť aktívni, zaujímať sa, pýtať sa, nesúhlasiť, keď treba a stáť pri pravde aj vtedy, keď to nie je populárne. A preto, milí priatelia, nech dnešná spomienka nie je len o minulosti, ale aj o našej budúcnosti. O budúcnosti, ktorú budeme tvoriť my všetci, spolu, slobodne, s hrdosťou a s odvahou. Nech je mladá generácia tou silou, ktorá bude niesť svetlo slobody ďalej. Pre mňa má 17. november ešte jeden veľký rozmer. Je to deň študentov. V roku 1939 sa študenti v Prahe postavili proti okupantom a v roku 1989 to boli opäť študenti, ktorí stali v prvých radoch demonštrácií. A dnes my študenti, mladí ľudia, máme povinnosť niesť ich odkaz ďalej. Nie len v podobe plagátov a skandovania, ale aj v podobe kritického myslenia, odvahy a záujmu o veci verejné. Lebo sloboda nie je len o právach, ale aj o zodpovednosti. Byť slobodný znamená nebáť sa povedať pravdu, aj keď je nepohodlná. Niekedy sa zdá, že dnešný svet je polarizovaný, plný hádok, dezinformácií a strachu. A práve preto si musíme pripomínať dnešnú revolúciu. Nielen ako spomienku na minulosť, ale aj návod na budúcnosť. Pretože vtedy sme ukázali, že aj bez násilia a bez zbraní
dokáže spoločnosť zmeniť dejiny. Ukázali sme, že sila ľudskosti je väčšia než sila moci. Ukázali sme, že keď sa ľudia spoja pre pravdu a dobro, neexistuje moc, ktorá by ich zastavila. A tieto hodnoty potrebujeme aj dnes. V časoch, keď sa pravda niekedy stráca, v časoch, keď sa ľudia boja povedať svoj názor, lebo sa boja výsmechu alebo nenávisti, a v časoch, keď sa slovo rešpekt stáva vzácnym. Ak by som mal pomenovať odkaz dnešnej revolúcie pre našu generáciu, povedal by som toto. Nebojte sa veriť, že na každom z nás záleží. Každý z nás má hlas. Každý z nás má moc niečo zmeniť vo svojom okolí, vo svojej škole, vo svojom meste a vo svojej spoločnosti. Áno! Nečakajme na nikoho iného, pretože my sme tí, na ktorých sme čakali. Presne tak, ako znelo ulicami v novembri 89. Kto keď nie my a kedy keď nie teraz. Dnešná revolúcia sa nezačala v jeden deň. Začala sa v srdciach ľudí, ktorí túžili po pravde. A taká revolúcia sa môže začať aj dnes. Revolúcia v hodnotách, v úcte, v slušnosti. Dnes, keď tu stojíme so svetlami, s kľúčami, v tichu a v spomienke, poďakujme tým, ktorí pred nami riskovali. Ľuďom, ktorí si povedali stačí, už nechceme žiť v strachu. Vďaka nim dnes nechodíme so zvesenou hlavou, ale so stýčeným pohľadom. Vďaka nim dnes žijeme slobodne. A je na nás, aby sme tú slobodu chránili slovami, skutkami, záujmom a otvorenosťou. Nech je dnešný večer nielen spomienkou, ale aj výzvou. Sloboda žije dovtedy, kým ju chránime svojimi slovami, rozhodnutiami a činmi. Pravda a úcta majú vždy zmysel a nech nás nikdy nezhasne odhodlanie stáť si za tým, čo je správne. Nech sa deje čokoľvek. Priatelia, nech žije sloboda, nech žije demokracia a nech žije duch dnešnej revolúcie. Ďakujem veľmi pekne. Bravo! Super bol. Ďakujem veľmi pekne Matejovi Borikovi, gymnazistovi a členovi Mládežníckeho parlamentu Nové Zámky. Ďalej by som chcel na pódium pozvať Jožka Dráfiho. Mnohí ho zrejme poznáte. Jožko Dráfi sa venuje vo voľnom čase. Ty máš veľa toho voľného času, že? Popri 3 deťoch sa venuje tomu, že zdieľa svoje myšlienky na internete, má veľký úspech a ja si myslím, že šíri práve tie myšlienky, ktoré sú nám bližšie a práve tie sú tak pomenej zastúpené na tých sociálnych sieťach. Takže mu patrí obrovská vďaka, že tomu venuje svoj voľný čas. Užije si neskutočne veľa nadávok na internete, ale napriek tomu to nevzdáva. A teraz nás sem prišiel podporiť, tak nám niečo zarecituje, prečíta. Jožko Dráfi, nech sa páči. Dobrý večer, priatelia. Ahojte. Recitovanie to je trošku silné, Jožko. Ja vám len poviem tie básne. Som veľmi rád, že v tento sviatočný večer môžem tu pred vami stáť. A som veľmi rád, že vás je takto veľa, aj keď máme takéto upršané počasie. Poviem vám dnes večer úryvky z 3 mojich básní, teda jedna bude asi celá. Ale na úvod mám na vás jednu veľmi nepríjemnú otázku. Ako sa máte, občania? Dobre? Tak to je fajn. Pretože presne túto otázku položil pán premiér nedávno masovému vrahovi, vojnovému zločincovi. Hamba! Ale ja som nad tým rozmýšľal, že kedy sa niečo takéto opýtal nás občanov. Kedy sa nás opýtal, ako sa máme. Nepamätám si to, podľa mňa sa nás to nikdy neopýtal. A to z toho dôvodu, že ho vôbec nezaujíma, ako sa v skutočnosti my máme. Jeho zaujíma len to, ako sa má on a jeho ľudia. Dosť bolo, pizza!
Dosť bolo Fica! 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 Ja som za posledné 2 roky už asi povedal všetko o tejto vládnúcej zostave. Tí, ktorí ma sledujete, asi viete. Mňa už Ficová vláda, podľa mňa ani vás, už nedokáže prekvapiť, pretože už... Ja si myslím, že už prekročili všetky hranice a jediné, čo dokážu, je padať na dno, každý deň prerážať nové dno, pretože není dňa, aby prerazili nové dno. A mne je strašne ľúto, že aj v tento sviatočný deň vám musím rozprávať tieto veci, pretože by sme sa mali asi zamerať na niečo iné, ale nemôžeme sa zamerať, preto vám o tom musím proste rozprávať. Prešiel by som k svojmu prvému textu a ten som napísal v lete 2024. A vtedy som ešte vôbec netušil, že nám budú chcieť zobrať, a čiastočne aj zobrali 17. november. Tento text sa volá Kult osobnosti a je to len úryvok. Berú si sviatky, berú si oslavy, pretvárajú všetko na svoje obrazy. Nevedia ponúknuť nič, len zlosť a nenávisť a klamstvo a lož. A ide im to ľahko ako do masla nôž. Sú plní pomsty, plní hnevu. Sú schopní obetovať všetko, krajinu, ľudí, aj vieru. Lebo sú plní hnevu a pomsty a nenávisti. Chcú diktovať, chcú prikazovať, chcú zakazovať. Poviem to rovno, je to rovnaké hovno. Nacisti a komunisti, it's the same shit a nedá sa zmyť. Zobrali nám sviatky. Najprv nám zobrali deň ústavy, pretože ústava pre nich je niečo ako trhací kalendár. A potom nám zobrali aj 17. november, teda čiastočne. Dostanem sa k tomu. Teda čiastočne, pretože... Ale dodám, že prečo 17. november? Pretože sloboda je to, čo ich uráža, čo ich irituje a čo neznášajú. A boja sa. Ale ten 17. november nám nikdy nebudú vedieť úplne zobrať, pretože 17. november patrí nám, slobodným občanom, a nikdy nebude patriť súdruhom komunistom. A hneď by som prešiel na druhý text, ktorý sa volá Bremeno. Si bremeno a ťažko ťa unesú všetci tí, ktorí ťa neznesú. Ťažko ťa unesie, kto si ťa neváži. Ťažko ťa unesie, kto si ťa nestráži. Ťažko ťa unesie, kto sa len sťažuje. Ťažko ťa unesie, kto v minulosti žije. Ťažko ťa unesie, kto klame a zavádza. Ťažko ťa unesie ten, kto ťa neznáša. Ťažko ťa unesie, kto tebou manipuluje. Ťažko ťa unesie ten, kto ťa opluje. Ťažko ťa unesie, kto na teba nadáva. Ťažko ťa unesie ten, kto ťa predáva. Ťažko ťa unesie ten, kto ťa uráža. A ťažko ťa unesie ten, kto ťa unáša. Sloboda. Pre mňa nie si bremeno, pre mňa si sloboda. Ďakujem. Ale nedovolíme im uniesť nám slobodu. A ja som si vedomý, že za tých 36 rokov sa urobili aj zlé kroky, zlé rozhodnutia. A viem, že všetko nie je ideálne bez ohľadu na politickú situáciu. A nikdy to ani nebude. Pretože nechceme všetci to isté. A o tom je sloboda. Sloboda je totiž rozhodnutie a nie diktát. A ľudia, keď sa musia rozhodovať sami, tak spravia aj chyby. Občas sa rozhodneme aj zle, ale vždy je možnosť svoje zlé rozhodnutia napraviť. V diktáte nemáme možnosť rozhodnutia a bude tak, ako za nás niekto iný rozhodne. A či je nám to dobré alebo zlé, tak bude a to nechceme.
Momentálne prežívame zvláštne časy, ale ja stále verím, priatelia, že to skončí dobre, pretože nikto tu nie je večne. Ani oni. A keď budeme držať spolu, tak môžeme zvíťaziť aj nad nimi. A čo je dôležité, hneď chcem dodať, že čo je veľmi dôležité, že história si bude pamätať na všetko a na každého. Bude si pamätať aj na odvážnych študentov v Poprade a bude si pamätať aj na zbabelého premiéra, ktorý ich poslal bojovať na Ukrajinu. História si bude pamätať. Áno. Áno, na večných študentov si tiež budeme všetci pamätať. Pán učiteľ si pamätá. Ja verím, že príde zmena, tak asi som väčší optimista a keď príde tá zmena, tak aj to viem, že to tu nebude ako v rozprávke, nebuďme zase naivní. Optimisticky môžeme byť, ale naivní nebuďme. Ale dúfam, že keď príde nová vláda, prídu aj rozumné riešenia, prídu rozumné a zmyselné rozhodnutia a nie ako takáto nezmyselná konsolidácia, kde sme stále niekde na začiatku, alebo ešte horšie, ako keď to začalo. A dúfam, že to teda bude rozumné, pretože v tých ďalších voľbách podľa mňa budeme mať na veľmi dlhú dobu poslednú šancu na veľmi dlhú dobu. A teda poslednú báseň, ktorú by som dnes večer povedal, je to vlastne tiež len úryvok a už som to tu predniesol na jar pri spomienke na Jána Martinu. A volá sa Pravda, láska, nenávisť a lož. Kým si pravda obula topánky, klamstvo už obehlo svet. A keby za pravdou ľudia ako vy nestáli, tak odvšadiaľ už len lož bude znieť. Pretože tam, kde zloduch dáva lekcie z morálky, tam pravda rýchlo stratí sa zvied. A tam, kde stíchnú aj ľudia odvážni, tam spravodlivosti viac niet. Ale ešte sme tu. Ešte ste tu vy, ktorí ste nesklonili hlavu. Ešte sme tu my, ktorí sme vystúpili z davu. Ešte sme tu my, všetci spolu, ktorí sa nehodláme vzdať. Ešte sme tu a budeme naďalej za pravdu, za lásku, za spravodlivosť, za demokraciu a za slobodu bojovať. Pretože pravda a láska nakoniec aj tak zvíťazia nad lžou a nenávisťou, priatelia. Ďakujem pekne a buďte odvážni a nebuďte ticho. Pekný večer všetkým. Ďakujem veľmi pekne Jožkovi Dráfimu za jeho slova. Mám tu taký stručný update, že v Bratislave na námestí Slobody sa zišlo 40 až 50 tisíc ľudí momentálne. Super. A ešte aj 30 minút po začatí prichádzajú ľudia a že tam prestáva pršať, čo je výborné pre nich. A takže tu už sa len prechádzajú za vami ľudia, ale tak nevadí. A je super, že ste tu toľkáti vonku. Ono to strašne veľa znamená, že sa vieme dať takto dokopy. Ono sa to nezdá, ale ono je to veľmi dôležité ako odkaz, lebo tí mocní sa tohto jednoducho boja. Jediné, čoho sa oni budú báť, sú ľudia. Keď ľudia vytrvajú, a to už či formou kriedy, alebo týmito zhromaždeniami, alebo inými spôsobmi, oni sa nájdú, tak jednoducho nás nemôžu zlomiť, to sa nedá. Lebo moc pochádza od ľudu, takže my sa nedáme. Ja teraz privítam, dneska inak čerpáme z vlastných zásob, lebo sme si povedali, že dáme šancu našej crew, našemu spolku, takže ja tu privítam Tamáša, poď Tamáš. A Tamáš Pataky, on bude hovoriť dvojjazyčne, keďže zastupuje zároveň maďarskú menšinu
aktívne sa venuje menšinovým veciam a nielen národnostným, ale všeobecne menšinám. Má taký spolok, respektíve je spoluzakladateľom spolku Kompromisum a je to veľmi vzácne, ako všetci aktivisti sú vzácni, ale maďarskí, šťastí liberálne zmýšľajúci aktivisti, to je veľmi vzácna vec, tak ho privítajte, prosím vás, potleskom, lebo tých je fakt málo. Tamáš Pataky. Ahojte, dobrý večer. Sziasztok, köszi, hogy eljöttetek. Sorry, bude to dvojjazyčne, tak možno trošku dlhšie. Díky, že ste tu. Začnem to po maďarsky, trošku som sebevedomejší v tom. 30 évvel ezelőtt egy ország indult el a szabadság felé. 89. november 18-án a független magyar kezdeményezés volt az első Szlovákiában, amely szabad választásokat, demokratikus alkotmányt és a pártállam vezető szerepének eltörlését követelte. Ezek a gondolatok később a teljes rendszerváltás alapelveivé váltak, és hatottak a nyilvánosság az erőszak ellen mozgalom programjára is. Követeljük a csehek és a szlovákok következetesen demokratikus föderációját és a nemzeti kisebbségek jogainak törvényes szabályozását. A bársonyos forradalom egy közös történet, szlovákoké és magyaroké, akik együtt merték kimondani, hogy a szabadság mindannyiunké. Nem kommunista puccs volt, hanem országunk egyik legfontosabb eseménye. Ezt az ünnepet nem lehet eltörölni. A szabadságot védenünk kell, a demokráciát pedig ünnepelni. Asi sme tu dosť aj Maďari. Ďakujem, köszönöm. Pred 36 rokmi sa na cestu k slobode vydala celá krajina. Dňa 18. novembra 1989 bola Maďarská nezávislá iniciatíva prvou na Slovensku, ktorá žiadala slobodnej voľby, demokratickú ústavu a zrušenie vedúcej úlohy komunistickej strany. Tieto myšlienky sa neskôr stali základom celej spoločenskej premeny a ovplyvnili aj program hnutiu Verejnosť proti násiliu. Žiadame dôsledne demokratickú federáciu Čechov a Slovákov a zákonné upravenie práv národnostných menšín. Nežná revolúcia je spoločným príbehom Slovákov aj Maďarov, ktorí sa spolu odvážili povedať, že sloboda patrí všetkým. Nebol to žiaden komunistický prevrat, ale jeden z najdôležitejších okamihov našej krajiny. Tento sviatok nemôžno vymázať. Slobodu musíme chrániť a demokraciu si ctiť. Ale 1989 nem csak a szabadság reményét hozta el. A szocialista internacionalizmus mögé rejtett előítéletek, kisebbségellenesség, rasszizmus, xenofóbia hirtelen felszínre törhettek. A 90-es évek mecsiarizmusában én magam is megtapasztaltam a hungarofóbiát, Magyariza Dunaj, verés, leköpés, és ezt gyerekként élhettem itt meg. Malina eddig soha nem kapott igazságot ebben az országban. És ma is elhangoztat büntetlenül a stadionokban a bi Magyara Dohlavi. De nem csak magyarokat ért diszkrimináció és támadás, megöltek itt vietnámiakat és queer embereket is. A romákkal szembeni rasszizmus és a generációs szegénységből kifolyólag múlt héten 2 kisgyerek vesztette életét egy tűzben. A társadalom demokratikus fejlettségét jól mutatja, hogy bánik a kisebbségekkel. Rok 1989 nepriniesol iba nádej na slobodu. Za socialistickým internacionalizmom sa skrývali predsudky, nenávisť voči menšinám, rasizmus a xenofóbia, ktoré sa zrazu mohli naplno prejaviť. V mečiarizme 90. rokov som ako dieťa a ja osobne zažil hungarofóbiu. Maďari za Dunaj kričali:
bitku u Plutie som tu zažil v Nových Zámkoch. Hedviga Malínová nikdy nedoškala spravodlivosti na Slovensku. Kto bol minister vnútra vtedy? A niektorí Maďari volili Smer. A dodnes môže na štadiónoch zaznieť bez trestu a by Maďara do hlavy. Diskriminácia a útoky sa však netýkali len Maďarov. Zabití boli Vietnamci a queer ľudia. O rasizme voči Rómom a generačnej chudobe ani nehovoria. Len minulý týždeň v dôsledku toho tragicky zahynuli pri požiari 2 malé deti. Demokratická vyspelosť spoločnosti sa najlepšie ukazuje na tom, ako zaobchádza so svojimi menšinami. A bársonyos forradalom hozadékai a szólás, sajtó és gyülekezési szabadság, a szabad utazás lehetősége, a szabad vallásgyakorlás, szabad vállalkozás, több pártrendszer, szabad választások előkészítése, a civil kezdeményezések megerősítése. Ma már kevesebb vita övezi a kétnyelvű feliratokat, ami Nyugat-Európában természetes és összhangban áll a nemzetközi kisebbségvédelmi normákkal. Kár, hogy a közelmúlt alkotmánymódosítása ezt is veszélybe sodorhatja. Bár a rendszerváltás elhozta az anyanyelvhasználat korábbi korlátozásainak oldását, a magyar intézmények, szervezetek, politikai pártok szabad működésének lehetőségét, nem lehetünk teljesen elégedettek. 36 év sem volt elég kisebbségi törvény elfogadására, pedig ezt már a VPN is célul tűzte ki. Prínosy nežnej revolúcie boli nespochybniteľné. Sloboda slova, tlače a zhromaždenie, veď sme tu dneska, možnosť slobodne cestovať, sloboda vierovyznania, zavedenie slobodného podnikania, vznik viacstranického systému, príprava slobodných volieb a posilnenie občianskych iniciatív. Dnes sa už menej ľudí pohoršuje nad dvojjazyčnými nápismi, čo je v západnej Európe úplne prirodzené a v súlade s medzinárodnými štandardmi ochrany menšín. Škoda, že nedávna zmena ústavy môže aj tento výdobok ohroziť, okrem diskriminácia iných menšín. Hoci zmena režimu priniesla zmiernenie predchádzajúcich obmedzení používania materinského jazyka a možnosť slobodného fungovania maďarských inštitúcií, organizácií a politických strán, nemôžeme byť úplne spokojní. 36 rokov nestačilo na prijatie zákona o národnostných menšinách, hoci to už VPN pokladala za cieľ. Szeretném megélni, hogy a kisebbségi nyelvek ne problémaként, az államnyelvvel szembeni tiszteletlenségként legyenek tekintve, hanem Szlovákiát gazdagító értéként, hogy szankcionálás helyett támogatást kapjanak, mert a sokszínűség erő az ország stratégiai erőforrása. Az pedig, hogy a Benes dekrétumokra hivatkozva magántulajdonban lévő földeket konfiskáljon az állam a leszármazottaktól, nagyon távolinak érzem a bársonyos forradalom gondolatiságától. Szlovákia máig nem inkluzív ország. Már magyarok helyett más kisebbségekkel, más kreált ellenségképekkel leplezik a demokrácia deficitet, a korrupciót és a hatalmi ágak elleni támadásokat. Egy hatalmas gátat kell építenünk, egy gátat a gyűlölet ellen, a demokrácia védelmében. Bravo! Chcel by som sa dožiť krajiny, kde menšinové jazyky nevnímajú ako problém či neúctu voči štátnemu jazyku, ale ako hodnotu obohacujúcu Slovensko, kde nebudú sankcie, ale podpora, lebo rozmanitosť je sila, strategický zdroj tejto krajiny. To, že sa štát dodnes odvoláva na Benešové dekréty a konfiškuje súkromnú pôdu potomkom pôvodných vlastníkov, považujem za veľmi vzdialenú duchu nežnej revolúcie a jej hodnotám.
Slovensko stále nie je inkluzívnou krajinou a dnes sa z iných menšín vyrába obraz nepriateľa, aby zakryli demokratické deficity, korupciu a útoky proti inštitúciám. Musíme spoločne postaviť obrovskú hrádzu proti nenávisti a za ochranu demokracie. A rendszerváltás nem hozott automatikus megváltást, sem a kisebbségeknek, sem a többségnek. A szabad és demokrácia felelősséget, polgári öntudatot és aktív társadalmi szerepvállalást követel meg. A demokráciai spektrum nem egy varázsigével válik egy ország demokratikusra, hanem a tudatos állampolgárok kitartó mindennapi munkájával. A demokráciához bizalom kell egymás iránt és az intézményeink iránt. Ennek megerősítése az elmúlt 36 év egyik legnagyobb elmaradása. A bársonyos forradalom önmagában kevés volt. A valódi változásnak a fejekben kell végbe mennie generációváltásokkal. Poprádi diákok kulcsörgetése ismét emlékeztetett rá, hogy van még remény. Zmena režimu nepriniesla automatické riešenie ani menšinám, ani väčšine. Sloboda a demokracia si vyžadujú zodpovednosť, občianske povedomie a angažovanosť. Demokracia je spektrum. Krajina sa nestane demokratickou jedným kúzlom, ale každodennou vytrvalou prácou uvedomelých občanov. Demokracia stojí na dôvere medzi nami navzájom aj voči inštitúciám. A posilnenie tejto dôvery je jedným z najväčších dlhov v posledných 36 rokov. Nežná revolúcia sama o sebe nestačila. Skutočná zmena sa musí odohrať v hlavách ľudí. A to je úloha pre viac generácií. Popradskí študenti nám svojim strunganím kľúčov opäť pripomenuli, že nádej žije. A bársonyos forradalom ma is azt üzeni, nem elég kiharcolni a szabadságot, meg is kell tanulnunk élni vele. A demokrácia mi vagyunk. Mindannyian felelősek vagyunk azért, hogy Szlovákia olyan ország legyen, ahol senkinek nem kell másodrendű polgárnak éreznie magát nemzetisége, származása vagy szexuális identitása miatt, ahol a szabad véleménynyilvánítás valódi demokratikus érték, legyen ez akár egy krétás felirat. Éljen a szabadság, éljen a demokrácia, éljen a közös országunk. Nežná revolúcia nám dodnes odkazuje. Nestačí slobodu vybojovať, musíme sa ju naučiť aj žiť. Demokrácia, to sme my. Všetci nesieme zodpovednosť za to, aby Slovensko bolo krajinou, kde sa nikto nemusí cítiť ako občan druhej kategórie pre svoju národnosť, pôvod alebo sexuálnu identitu. Kde je sloboda prejavu skutočnou demokratickou hodnotou, hoci aj v podobe nápisov kriedov. Nech žije sloboda, nech žije demokracia, nech žije naša spoločná krajina. Prajem nežnú a veselú. Ďakujem veľmi pekne Tamášimu Patakimu z občianskeho združenia Kompromisu. Venujú sa menšinám, národnostným a iným. Týmto pádom sme my vyčerpali náš program rečníkov. Predtým, ako si pustíme na záver hymnu, a tentokrát dúfam, že správnu, lebo raz sa nám podarila aj tá Fujarová, áno, nebudeme to rozpitvávať, tak tá neveru, nebol to zámer, bola to sabotáž. Ja len spomeniem ešte, chcem sa poďakovať na diaľku Rosie zo Zvolena, ktorá vyrába skvelé grafiky, ktoré používame na odznaky a sú veľmi populárne. A ona zvykne používať taký zvrat, a vždy ma to napadne, keď začne pršať, že
hovorili, že bude dneska strašné počasie a pozrite sa, ako krásne prší. Takže týmto ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť. Skvelí ste, že ste došli. Užite si ešte večer. Ten, kto chce, nech sa páči, divadlo Paradox, Smer, bývalé Centrum kultúry, Dom Matice, a týmto pádom po hymne považujte toto zhromaždenie za rozpustené. Ďakujem veľmi pekne za účasť a vidíme sa pri najbližších akciách. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne a podarilo sa nám bez fojary to ukončiť tentokrát. Vidíme sa na najbližších akciách. Ešte vás poprosím to, keďže máme obmedzené prostriedky, ako komunikovať akcie von, tak si tí, čo majú sociálne siete, nájdú, že Fórum NZ. Tam sa to vždy dozviete, alebo potom sú to regionálne denníky niektoré, ktoré uverejňujú naše akcie. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa na budúce. Dovidenia. Micsoda?